Subaru Impreza VRX STI, 2-litrový boxer, 350 koní, z 0 na 100 za 4,9 Čo? sekúnd, 1400 kg, spotreba 15 plus Čo? litrov, farba modrá. Fuj. Na zdravie. Safety first. V tejto časti sme si povedali, že urobím jeden malý challenge, v ktorom sa budem snažiť prečítať fakty a veci o aute, čo sme napísali do telefónu počas bláznivej a nebezpečnej jazdy. Takže poďme na to. Krátke prehodové stupne, zabezpečia okamžitý výkon. Kvôli veľkému turbodukatu je obrovský krúťací moment a prenášaný na 4 kolesa pomocou diferenciálu od X otáčok. Ty vole! Takže prevodovka je nastaviteľná. Ohromnú silu z veľkej rýchlosti zastavia brzdy značky Brembo s keramickými vláskami. Bezpečnosť jazdcov zabezpečujú sériové športové sedadlá Subaru a 4 bodové pasy, jak to tu vidíte. Kontakt poskytuje športový volant značky OMP s malým polomerom. Sériový výkon je zvýšený pomocou čipu EQTECu na ohromných 350 koní, čo sme teraz akože prežili.